Čaute, som tu opäť s vami, Eso. Asi viete, čo robím. Tu som spustil vodopád, kámo. Do toto kúka, do piči. Som inak v riti, vám poviem. A tu. Takže tu to musím dať. No, vlastne musím si vyrobiť na ňo zbrane. Chce ma zabiť? Nechcem ho zabiť. Sem len brnko. Ale nechcem ťa zabiť. Dreveným mimochodom. Dreveným mečom ťa zabiť. Ale nie. Srandujem, vieš. Ty bývaš v takom ubohom podzemí. No ja bývam v takom peknom kráľovstve. Pič, ako chceš povedať, ani jeden kameň nemám. Mám, kurva. A mám 19. Koľko potrebujem na krompáč? 3. Kokos, prečo mi to nejde? Ja 2 paličky, vole, ja mám koľko tých paličiek? Potrebujem si. Ja nemám ani jednu. Tak preto. Nemôžem piec. To mi nevadí. Tak môžete vidieť, že tu som si meč vyrobil. Krompáč som si vyrobil. Meč som si vyrobil. A ideme na to. Znova si idem vyrobiť paličky. Toto je čo? Neviem. Skúsime to. Do piči. Nedáva veľmi. Taká kokotina tu bola. No, nevadí nám. Ja som si ho zvykol. Takže vlastne už mám kamenný krompáč, ako môžete vidieť. No, je to tak. Bože. Takže som pokročili, ja som uvedla. Ako tu uvedla mňa, tento ne? Tu. To mi stačí. Jejo! Podľa mňa má meč sekeru. Dobre. Ja ťa zabijem. Tak ty ma ideš zabiť? Nie. Nie, klamem ťa. Vykopať zlato. Debil. To není nič nové. Takže idem si po svetlo, mám doma. Chudák on po tme ťaží. Dá sa to. Čo narobím? A dá. A tak keď nemám svetlo. To by ti dal. To je to. Teraz mi nehoďte, že som svojne, že mu nič nedám. Vidíte, to je chudobný Eso a nedá mi nič. Ja viem, že si chudobný. To by každý. Takže ahojte, ďalšie video. Počkaj, to nejde. Ja nemám železný. Počkaj. Takže, tak čaute, tuto sa končí to moje video. Čaute.